Nachádzame sa v Dolnej Bzovej a už 7 rok za sebou pán Peter Grexa a zanietenci pripravujú krásnu akciu Bzovské sklárske dni, takže čo tu všetko bude zaujímavé? Tak 7. ročník sme pripravovali pomaly najdlhšie ako zo všetkých ročníkov, pretože obsah tohto 7. ročníka je veľmi bohatý, ale hlavne náročný na realizáciu. Prvorade sme sa rozhodli oživiť Zlatú Zuzanu. Zlatá Zuzana bola súprava sklenených žbánkov, sklenených pohárov, ktoré sa vyrábali na prelome roku 1950 až do roku 70 a bolo to najväčší artikel slovenského skla, ktorý sa vyvážal do zahraničia. Cez Spojené štáty, Japonsko, Zlatá Zuzana bola to najdôležitejšie sklo na Slovensku. Nemáš? Takže počuli sme pána Grexu a hovoril nám, že niečomu sa tu aj deti zaučajú. Čomu? Teraz deti točia na keramickom hrnčiarskom kruhu. Teraz ľudská centruje, to znamená, že sa snaží tú hrudú hlinu dať do stredu. Potom vlastne budeme robiť dierku a vlastne vytáčať základnú kachlicu, to znamená, že to je taký valček, z ktorého sa potom dajú potom tvoriť vázičky a rôzne také vyššie džbániky. Ale základy, aby si to deti vyskúšali na prvý krát. Páči sa ti to? A povedz, čo si hovorila mne, že aké to je? Dobre. Až zobraj, že je také mazľavé, však? A môže sa zašpiniť. Zlatú Zuzanu v podstate začal vyrábať pán Staník. Bol to sklár zo Zlatna, ktorý si vlastne toto remeslo osvojil v Novom Bore v Čechách. Staďal prišiel ako kvalitný sklár na Slovensko a pretože mal veľké vlohy tvarovať sklo, vymyslel si pohár, ktorý na stopke má guličku. Podľa tej guličky bola robená zo zlata, hovoríme tomu Zlatá Zuzana. A práve výrobu tej Zlatej Zuzany, pretože sa skončila asi pred 30-40 rokmi, sme sa rozhodli našej sklárskej peci určitým spôsobom oživiť a dať jej novú formu a novú fazónu. A preto na nedeľu pripravujeme výrobu Zlatej Zuzany. Prídu 4 sklári, ktorí už túto výrobu majú pripravenú, zrealizovanú. Máme pripravené na to náradie, máme pripravené na to sklo a formy. A v nedeľu od 8. do 2. po obede budeme predvázať všetkým výrobu Zlatej Zuzany. Druhý taký najväčší bod nášho, najväčšia udalosť nášho stretnutia je výstava historického skla, ktoré bolo vyrobené na Dolnej Bzovej, historické sklo, ktoré bolo vyrobené v okolitých sklárniach typu sklárny Dolná Bzová, ale ako zlatá čerešnička toho je pokál, svadobná čaša Eleny Maroty Šoltésovej, ktorá bola vyrobená pravdepodobne v rokoch od 1841 až 1856 na Dolnej Bzovej. Na Dolnej Bzovej žila rodina pána Hudeca. Bol to sklár, ktorý sa stal pozdejšie takým ekonómom sklárskej huty. A tretia dcéra od pána
od rodiny Hudecovej. Karolína bola vlastne maminkou Eleny Maroty Šoltésovej, ktorá sa na Dobrovskej fare vydala za pána Marotyho a jej dostala to ako svadobný dar, ktorý potom po svojej smrti darovala Národnému múzeu Martine a tam sa nám vlastne skoro po 150 rokoch podarilo vybaviť to, že sa čaša, ktorá bola u nás vyrobená po 150 rokoch, znovu vrátila na Dolnej Bzovej a môžeme ju vystaviť pre všetkých účastníkov tejto výstavy. Vlastne to je originál. Je to úplný originál, áno. Aké zlato je to? To nie je v podstate zlato, to je čaša, sklená čaša, ktorá je vyrobená ako pokál. To je, no to je ťažko sa to vysvetľuje. Dobre, pozrieme potom. Je to sklená čaša, ktorá bola vyrobená ako svadobný dar, ktorý sa postupne dedičstvom dostal k Elene Maroty Šoltésovej a ona ho vrátila, darovala Národnému múzeu Martine. A od tých čias je vlastne, je držiteľom je Slovenské národné múzeum a teraz nám to prepožičal, aby sme to mohli vystaviť. Ďalšie sprievodné akcie? Ďalšie sprievodné akcie príde, Peťo Dolinaj bude robiť svoje figurálne sklo. Príde Peťo Ďuriš, ktorý akademickým sochárom Príhelom a akademickým výtvarníkom Sklárom budú robiť svoje sklené výrobky a veľkým sprievodným podujatím je kamenosochárske sympózium, ktoré sa tu robí u nás na Bzovej v kamenosochárskej dielni Jana Samaša. Trvá od pondelka. Zajtra, to je to znamená v sobotu, ho budeme prezentovať tu priamo pri sklárskej peci. A vidím tu dneska aj veľa detí. Čomu sa detičky zaučajú? V podstate deťom sme vysvetlili, ako vzniklo voľakedy sklo. Kde sa sklo tavilo, ukázali sme spôsob natávania skloviny, spôsob rozkurovania pece a pripravili sme im program, v ktorom budú môcť maľovať na sklo. Pripravili sme im hrnčiarsky kruh, aby si mohli vyskúšať všetky tie staré remeslá, ktoré voľakedy boli základom remeselnej výroby u nás priamo na Dolnej Bzovej. Takže nádherná akcia, vyzerá, že bude aj nádherné počasie. Všetci Slováci do Dolnej Bzovej? Áno, všetci Slováci, ktorí majú chuť príjemne a sa pobaviť a vnímať históriu, môžu prísť k nám, budú vítaní na Dolnej Bzovej. Nevadí, že je iná trochu. Šimon! Do Kuskale, ale nikde.